Valeriko, daj mi prosím si... Počkaj, filmuje to? Dobre, počkaj, čakaj. Daj mi, s čím si umývaš zúbky. Šikulka. Výborne. Valeriko, daj mi, na čo trúbiš. Do čoho fúkaš? Na čom trúbiš? Na čom trúbiš? Do čoho fúkaš? Áno, výborne. Daj mi. Výborne. Tam fúkaš. Valeriko, čakaj. Valeriko, čakaj. Valeriko, daj mi, s čím papáš. S čím papáš? S čím papáš? Áno, daj mi do ručičky. Výborne. Valeriko, daj mi, na čo buchotáš. Na čo hráš, keď hráš buchotáš? Na čo? Pozeraj na obrázky. Valeriko, na čo buchotáš? Áno, daj mi, bubon. Výborne, daj. Valeriko, čakaj. Kde si umývaš ručičky? No daj mamke. V umývadielku, výborne. Valeriko, do čoho dávame čajík, keď sa uvarí? Čajík. Nie, to je džusík, čajík. Do čoho varíme čajík? Daj, výborne. Valeriko, a do čoho si utieraš ručičky? Ručičky, do čoho si utieraš? Výborne, šikulka. Valeriko, a čo nám znáša sliepočka? Čo nám znáša sliepočka? Nie, pozeraj obrázky. Čo znáša sliep? Áno, výborne, daj mi. Vajíčka nám znáša sliepočka. Valeriko, a čo si obliekaš na nožičky? Na nožičky. Na nožičky si čo obliekaš z tohoto, s obrazočkou? Nie, to si obliekaš na... No áno, daj na nožičky nohavice. A čo si obliekaš tuto hore? Púlovrik, výborne. Valeriko, dáme tam ešte obrázočky. Valeriko, a čo máme, keď si odšťavíme pomaranče? Pomaranče, keď odšťavíme. Džúsik. Výborne. Šikulka. Valeriko, ešte ideme, poď. Valeriko, a daj mi, do čoho dávaš vonku piesoček. Výborne, do kyblíku. A daj mi, čo pláva. Čo pláva? Čo pláva vo vodičke? Rybička, výborne. Dal rybku. Valeriko, čím kreslíš? Čím kreslíš? Pastelky, výborne. Valeriko, kto mňauka? Kto mňauka? Mňau, mňau. Mňau, mňau. Máčička, výborne. Sedím, ešte sedím. Valeriko, a čo varí ti baba do hrnčeka sladké? Čokoládku, výborne. A kto šteká? Kto šteká, hau, hau? Hauko, daj do ručičky mamke. Daj, kto šteká do ručičky. Výborne. Valeriko, čo nosíš do školy? Čo nosíš do školy, Valerik? Čo nosíš na chrbátiku do školy? Nie, čo nosíš do školy? Výborne. Tášku. Valeriko, a čo lieta? Čo lieta? Lietadlo. Výborne. Dal lietadlo. Valeriko, a kde bývame? Kde bývame? V domčeku, výborne. A počkaj, dáme viacej. Valeriko, a čo si hádžeme a kopeme? Áno, loptičku, no to je šikulka, daj mi. Šikula. Výborne. Pozrite sa, že tu sedel Valeriko, že to nedávala mama.